Čaute, čaute, čaute. Máme tu ďalší príbeh, poďme si ho prečítať. Máme problém vo vzťahu. Začalo sa to v momente, keď sa začal extrémne veľa hrať počítačové hry a našiel si tam kvázi kamarátku. Jasné, kamarátku. Lebo chlap a žena môžu byť kamaráti. Jasné, koho ojebáva. Ako počítačové hry nie sú problém, keď sú pod kontrolou. Ak ty celý týždeň váľaš a máš veci pod kontrolou a tlačíš na pilu, aby si uspel v nejakých veciach, v nedeľu 2-3 hodiny pohoda. Neustále je len s ňou, ona mu píše, že ju priťahuje a že sa s tým nebude tajiť. Ten chlap ti hovorí reálne, že má inú ženu popri tebe a ty si stále tam. Vymenili si čísla, píšu si súkromne, volajú spolu a ona mu stále píše, aký je pekný. Oni si píšu. Oni sa časom stretnú a časom sa vyjebú. Chápeš? Že tento týpek je vo vysokom dopamíne aj s tou ženou. On je zalúbený, s ním hormóny a všetko v tele jebe na túto ženu, s ktorou sa spoznal. Dokonca ho pozvala na chatu a on za ňou chce ísť. Čo asi budú na chate robiť? Šiť ponožky tam nebudú. Sa tam najebú a vyjebú. Chápeš? Že toto je realita proste. Denne si píšu aj 24 hodín v kuse a on mi tvrdí, že je to len kamarátka, ktorú má rád. Jasné, kamarátka, ktorú má rád. Lebo hovorím, že chlap a žena nemôžu byť kamaráti. Vždycky chce jeden viac. Buď chlap alebo žena. Chápeš? Že tento typek ťa podjebáva a na tej chate ťa podjebe s tou ženou. Chápeš to? Že ty musíš odísť z tohto vzťahu. Mne nadáva, že som narušená a že žiarlim. Veď ti dáva dôvody, aby si žiarlila. Chápeš? Že ti dáva na to dôvody. Kebyže nemáš na to dôvody, tak nežiarliš. Všetko si začal heslovať, mení si heslá a vraví mi, že ho už nepriťahujem a že je mu zo mňa zle, keď ma vidí. Tu máš náhlu zmenu správania. Pomenil si kompletne všetky heslá. Na všetkých sociálnych sieťach. A ty ho nepriťahuješ. Povedal ti to v správe. Povedal ti to, že ho nepriťahuješ. Že sa mu nepáčiš. Stále je len s ňou. Tešia sa na seba. A ja sa tým strašne trápim. Do očí mi tvrdí, že je to len kamarátka a že by ma nikdy nedokázal podviesť. Jasné, veď ti o tom rozpráva. Zrkadlí svoje správanie. Tým, že rozpráva o podvádzaní. Že by ťa nikdy nedokázal podviesť. Jasné. Tu má kamarátku cez počítačové hry. Ide s ňou na chatu. Píšu si súkromné správy a zmenil si heslá. Čo viac ešte chceš vidieť? Povedz mi. Čo viac ešte potrebuješ vidieť? Aby si otvorila oči realite. Nežila vo fantázii, že sa nič nedieje. A že to prejde. Podjebe ťa s ňou. Ja sa starám o deti, aj o domácnosť. Zatiaľ, čo on nerobí nič, len si s ňou píše a chodí tajne von. Normálne si viem predstaviť tohto chalana. Ako uteká cez okno. Od 3/4 na 1. Z domu, aby si ho nevidela. To je fíči toto. Proste máš doma ďalšie dieťa, chápeš? Pošli ho do piče. Aj tak nič doma nerobí. Rozumieš? Máš ďalšieho typka, ktorý drtí počítačové hry a stretáva sa s kamarátkou. Hej. Tam nič nenájdeš tu. Tu si všetko videla. Stačí, nie? Sebalásku a preč. Hneď. Nejem, nespím a psychicky ma to ničí. Prečo si vlastne ty ubližuješ kvôli kokotovi, ktorý aj tak nič nerobí doma? Len sa hrá na počítači extrémne hry. Chápeš? Že nemáš sa ty kvôli čomu trápiť. Najviac ma bolí, že keď sa snažím povedať, ako sa cítim, kričí na mňa, že ja ničím vzťah, pritom mám pocit, že ho ničí on tým, čo robí s ňou. On je preč. Chápeš? Že on ti povedal, že sa mu nepáčiš. Ide na chatu so ženou inou. Uteká z domu, aby s ňou mohol byť. A ty si ešte stále tam. To mi vysvetlí.
A ešte sa kvôli tomu trápiš. Kvôli čomu sa tam trápiš? Vysvetli teraz. Chápeš? Odíď preč. Čo potrebuješ tam ešte riešiť ďalej? Či keď ťa podjebe, potom ju nasťahuje k tebe domov a budete bývať ako jedna veľká šťastná rodina. Milenka, on, ty a deti. Nechceš asi. A on s tým neprestane. S tým plieska dopamín. Aj s ňou. Chápeš? Normálne pobal mu 2 kufre, ktoré má u teba doma a ahoj môj a posaď ho na najbližší taxík a nech ide preč. Vyhrala si. Keď to zvládaš doteraz bez neho, zvládaš sa starať o deti, o domácnosť, o logistiku, o všetky veci okolo toho, ty tohto človeka nepotrebuješ. Chápeš? Všakže.